DJ Wix. VIP program ste si pripravili v Kontakte v Starej Lesnej? Dnes večer sme pre našich hostí pripravili fantastický program. Čakala ich bohatá večera, bolo to 6-schodové degustačné menu za prítomnosti nášho pána šéfkuchára Janka Michlíka a jeho hostia Vojta Arca. Myslím si, že všetci hostia si to pochvalovali, mali šancu zažiť molekulárnu kuchyňu, takže okrem toho, že to krásne vyzeralo, fantasticky to aj chutilo. No a potom na hosti čakal báječný program v podaní agentúry Amilen a nás ako hostiteľa predviedlo sa 8 krásnych modeliek, 4 fešáci modely v plavkách, v nádherných dámskych róbách a predovšetkým predviedla sa kolekcia Gabriely Giotto. Boli sme veľmi poctení jej prítomnosťou a dokonca aj prítomnosťou twinsiek, ktoré jednotlivé kolekcie predelovali. Takže myslím si, že program bol bohatý, bol pestrý a hostia si v závere mohli odniesť za skvelú cenu jednotlivé prvky, ktoré sa im páčili. Či už to boli šaty, okuliare alebo topánky. Aká značka líčila naše modelky z agentúry Amilen, tento fashion večer VIP? Modelky sú nalíčené kozmetikou Oriflame. Povedzme si niečo viac o tejto kozmetike. Čím je výnimočná? Tak myslím, že každý vie, že je to prírodná švédska kozmetika a sme zameraní hlavne na pleťovú kozmetiku, wellness a momentálne, tak ako aj tu môžete vidieť, je to nová pleťová rada Novage. Aké líčenie je trendové? Tak určite veľmi prirodzené, aby sa zvýraznila krása, prirodzená mladej dámy a taký najnovší trend sú matné beige. Ktorý je váš najobľúbenejší produkt z Oriflame? Môj najobľúbenejší je práve toto sérum Novage Ultimate Lift. Gabika, ty si hlavnou hviezdou dnešného večera. Prezrať, aká kolekcia nás čaká na tejto prehliadke a čím je originálna? Tak špeciálne pre dnešný večer som si pripravila najnovšiu kolekciu, bude to jarná a letná móda. Myslím si, že zostávam od línii ornamentov krásnych sviežých farieb a určite bude zaujímavá tým, že som vynovila strihový repertoár a budú tam zakomponované nielen mini šaty, spoločenské šaty, ale aj topy s legínami, takže myslím si, že to bude také pestrofarebnejšie. Aké známe tváre tebe predvádzali na modných prehliadkach? Tak mne už predvádzali za tie 4 roky mnohé známe mediálne tváre, či to boli herečky, moderátorky, alebo to boli vyslovene, že modelky, ktoré boli takzvané celebrity modelky. Karin Hajdu, Petra Pavlevičová, Marcela Molnárová, Katka Hasperová mi spievala v mojich šatách na prehliadke, z moderátoriek TV Stanka Pavlova. Topstar, áno. Proste bolo ich o mnoho viac, ale ako každopádne tieto som si v tejto sekunde spomenula, takže... Ja viem, že ty okrem šiat navrhuješ, teda si aj dizajnérka, tak si povedzme, že čo okrem tvojej značky majú ešte šancu ľudia vidieť? V rámci portfólia mojej dizajn značky Gabriela Giotto Fashion môžu nájsť ľudia aj home dizajnové kúsky, to znamená, že dizajn dekoratívne vankúše, závesy, takisto robím poháre, šálky, šatky, plavky. V rámci pánskej módy som zatiaľ urobila limitovanú edíciu pánskych košiel, takisto aj pánske šále, motýliky, tie kapesničky do vreciek, čiže už tak začínam trošku aj rozširovať repertoár a mám prvé modely už aj detských šiat, takže verím, že časom to bude už len rásť. Aké topánky sa odprezentovali na modnej prehliadke agentúry Amilen, teda modelky, čo odpredvádzali? Aké topánočky? Povedzme si niečo viac.
Topánky sa odprezentovali alebo budú sa prezentovať tejto sezóny v roku 2016. Sezóna bude veľmi ležerná, bude veľmi šik. Sú tam ikonické podrážky v bielej farby, ktoré naozaj toho roku, tohto leta, jesene až do zimy budú prevládať. Lodičky sme sa rozhodli tejto sezóny ani tejto prehliadky absolútne neukazovať, lebo tie sú už úplne že známe nám všetkým, takže chceme ukázať niečo, čo je moc pohodlné pre dámy akéhokoľvek veku. Aj praktické. A veľmi praktické, tak. Aké farby teraz preferuje jar-leto podľa vás? Farby jar-leto sú preferované veľmi kovové, takže prevláda platina, prevláda klasická strieborná, stieraná strieborná, strieborno-platinová, tmavšia kovová, ale samozrejme tejto sezóny, ako už dosť dlho by som si dovolila tvrdiť, prevláda aj fuchsia alebo cyklamen po našom, každý si to vezme nejako po svojom. Zároveň je tam jemnúčko žltá a sú tam kvetinové farby, kvetinové vzory a kvety majú rôzne farby, takže, ale prevládajú každopádne tie kovové. Vy máte aj doplnky, okrem teda topánok, každá dáma musí mať aj kabelku. Áno, kabelka nesmie chýbať. Či máme topánku, potrebujeme kabeločku, ženy to ľúbia, ženy to milujú. Ja už som toho názoru, že dlhší čas je tá kombinácia kabelka a topánka pase, takže je úplne krajšie, keď žena má topánočku, inú kabeločku, je moc elegantné, ak sme splínuté vo farbe aj v modeli, topánka, kabeločka, ale ak sa chceme ukázať, preferujem tak asi ako ja, že dnes mám červené boty a mám úplne modrú kabelku, takže je to pre mňa šik. Čím sú výnimočné vaše šperky a drahokamy? Naše šperky sú krásne, vyberáme najnovšie trendy a veľmi krásne modné šperky. Sú strieborné, sú s pravými prírodnými drahokami a perlami. Viem, že vy máte internetový obchod, povedzme si niečo viac. Zatiaľ máme len internetový obchod, neplánujeme tam predajňu, ale myslím si, že naše zákazníci stačí. Čo všetko zákazníci môžu nájsť? Od náušníc, povedzme si viac o tých doplnkoch. Tak ponúkame náušnice, prívesky, náramky, prstenie, sety a krásne kolekcie. Ako sa ti predvádzali plavky značky Lista? Tak predvádzali sa výborne, pretože sú veľmi pohodlné, sú extravagantné a samozrejme pristanú podľa mňa každému typu postavy. Čím je špeciálna značka Vermary? Firma Vermary pochádza z Polska a zakłada się właśnie na nowych trendach, a takich kwalicie. Hlavnie to wykonanych, i to udzielane z veľmi kvalitných materiálu a zakłada właśnie na nowych trendach, które teď vlastně žádí v celé Európe. Čo také zaujímavé by sme mohli vypichnúť na týchto okuliároch? Na týchto okulároch są veľmi zaujímavé obruby, które mają właśnie dwie linie. Jedna linia je zakłada właśnie się na klasycznych wzorach, które są pro lidí, którzy očakávajú víc ozdobenejší než druhá linia, ktorá sa menuje Exclusive a tá vlastne zakladá na více ozdobenejších straničkách. Sú cenovo dostupné? Cenowe są właśnie dostępne w naszych optykach na Slovensku, a w Polsku, w Niemiecku, w całej Europie. Pro każdego w podstawie są to bryle, które można sobie kupić właśnie na delší dobu, kvalita vlastne tomu odpovídá a cenově sú vlastne zodpovídající. To znamená, že kúpi si to aj mládež, aj vlastne niekto, kto sa zaklada na dražších brýlech, ktoré vydrží déle. Modelky z agentúry Amilan, akú značku predvádzali okuliarov slnečných? Slnečné okuliare máme to rôzne, od Blue Marinov po Porsche dizajny, potom Jimmy Choo, Mercedes, Dunhill. Rôzne. Čím sú výnimočné a špeciálne tieto značky fashion? No
No, výnimočné sú tým, že sú to značky, ktoré sa nevyrábajú vo veľkých množstvách. Sú kvalitou materiálu. Sú to originálne asi výrobky? Originálne výrobky a sú špeciálne UV filtre na nich, ktoré ochraňujú zrak. Kde nájdeme vašu optiku? Naša optika je N-Optic Service a nájdete ju na západe, v Poprade na západe, na nákupnom stredisku Limba. Ďalšiu máme vo Svite oproti Bile a ďalšiu, kde je aj vyšetrovanie zraku, je na Dostojevského za výkrikom v Poprade. Moderoval túto VIP Fashion Show. Ako sa vám moderovalo? Vynikajúco, tak hostia boli skvelí. Krásne modely, krásne modelky, krásni páni, fešáci, takže určite to bola zaujímavá modná prehliadka. Ktorý model vás najviac oslovil? Ktorá značka? Určite, keďže som chlap, tak Tom Taylor, samozrejme. Značka Party 21 oblieka organizátorku akcie. Povedzme si niečo bližšie. Naša predajňa spoločenských šiat sa nachádza na ulici 1. mája 1 v Poprade na námestí. V ponuke máme krátke šaty, dlhé šaty, spoločenské šaty vhodné na svadby, spoločenské akcie, stužkové, rôzne party, firemné akcie. Studio Diamond je najväčšia požičovňa šiat v Košiciach. Ponúka plesové šaty, šaty na stužkovú, večerné, koktejlové a spoločenské šaty na udalosti, ktoré sú pre vás niečím výnimočným. Vám spievalo v hoteli Kontakt? Úplne výborne, ale celkovo asi na východe vždy sa nám tak spieva najlepšie. Sú tu takí srdečnejší ľudia ako na západe? Povedala by som, že áno, vždy tu býva lepšia atmosféra, ľudia sú takí viac odviazanejší. Ale čím to je? Neviem, určite sa vedia asi viacej baviť. Možno mentalitou, neviem. Čo ste spievali, aké pesničky? Spievali sme aj naše pesničky, dokonca aj úplne novú pesničku, ktorú sme dokončili len v útorok a spievali sme aj nejaké kavery od našich obľúbených speváčov. Ale ja viem, že aj v zahraničí ste sa presadili. Je toho naozaj strašne veľa, lebo vlastne my už sme na scéne 20 rokov. My sme začali spievať ako 10-ročné, teraz už budeme mať 30 a naozaj strašne veľa snov sme si splnili. Taktiež sme pôsobili samozrejme aj v zahraničí, nahrali sme pesničky so Snoop Doggom, s Floridom, so Seanom Paulom, najnovšie budeme mať ďalší s Pitbullom. Je toho naozaj kopec zážitkov, kopec skúseností a je to naozaj, je to skvelé, akože ja som strašne šťastná, že môžeme mať takýto život, aký máme. Čo chystáte do budúcna? Tak samozrejme určite zase ďalšie nové pesničky, nové videoklipy, veľa koncertov, nejaké fotenia. My vlastne vždy niečo robíme, nikdy sa nenudíme. Chcela veľmi poďakovať mene celého kolektívu hotela, že sme mohli zorganizovať aj pod vašim menom voľnú prehliadku v našom hoteli. Ďakujem veľmi pekne. Bolo potešenie.